To už sa to dobrodružstvo skončilo? Nie, dobrodružstvo sa ešte ani nezačalo. Tak nekopíruj a nájdi si vlastnú skríž. O to nejde. Problém je, že sme Kejna nevideli celý deň. Navyše ťa hľadá Gangle. Ahoj, Zubo. Čo je toto? Dobré ráno, moji milí cukrovo-lízatkoví bombáci. Rozhodol som sa ísť do obchodu, kúpiť nejaké špeciálne ingrediencie na môj známy koláč z mlieka a hovedzieho mesa. Nájdite si niečo, čo budete robiť, kým sa nevrátim. No, to veľmi dlho nevydržalo. Takže, aké je dnes dobrodružstvo? No, na dnes som si popravde nič nenachystal. Tak si robte, čo chcete. Dobre, môže byť. Alebo sa ma môžete spýtať na moje odporúčanie. Nie. Čo nám odporúčaš? Nie, Gangle. Prepáč. Čo veľa otázka, Gangle. Aby sme to zistili, opýtame sa čínskej izby. Takže nakoniec niečo spravil? Dobre, prečo čínskej? Záleží na tom vôbec? Tie dvere sú nepochopiteľnou záhadou, ale verím, že je tam čínsky predávač, ktorý nám poradí. A smiem sa opýtať prečo? Čo to vôbec... Potichu, len zdržuješ tip. Čo tam napísal? Neviem, nerozumiem po čínsky. Veľmi vtipné. Neviem, prečo neskúsite ísť k digitálnemu jazeru? Tieto miesta som tu vytvoril už veľmi dávno. Vôbec neviem, prečo k ním nechodíte. Urob nejakú super vec ako vždy, nie? Dobrá bublinka. To by mohla byť zábava. Navyše sú tam nejaké vtipné NPCčka, s ktorými ste sa nestretli. Asi nebudú úplne najmúdrejšie, že? Tak to teda určite nie sú. Prajem príjemnú zábavu. Páni, aký krásny deň, wow! Dobre, takže kto si chce skúsiť Kejnovú magickú kabinku ako prvý? Ja to môžem skúsiť. Vyzeráš bledo. Keby si sa chcela spáliť a ozvi sa? Ale ja sa nechcem spáliť. Na to si mala myslieť skôr, než som si rozmyslela, že ťa nenávidím. Radšej sa so slnkom nerozpráva, je proste taká. Počkaj, Gangle. Moje oko! Idem poň! Hej, chceš nájsť moju trolicu s pokladom, budeš sa musieť snažiť o trochu viac. No práve som sa rozprával s bratom a nie. Našu truhlicu s pokladom určite nenájdeš. Určite nie. Chcem vôbec váš poklad? Za čo by som ho tu utratila? Ja som ten, ktorý klame. Jožo, posral si to. Ide o ten poklad? Jožo, nie. Zdali nám všetko. Všetky naše úspory. O môj Bože, je mi zle, je mi zle. Skončme potom s tom, Jožo, chápeš? Prečo? Bože! Máš ho? Nie, niekto ho šlohol predo mňou. Čo? Čo? Ach, tvoje oko! Za čo to bolo? Nechaj ma porozmýšľať. Tak napríklad si ma raz prešiel párnym valcom. Alebo si Gengo hodil do bazénu s piraňami. A potom si mi ešte poslal bombu, pamätáš? Strčil si ma do aktívnej sopky a zarial asfaltom. Mám pokračovať? Nemala by si byť v depresii z toho, že sa vieš skladať alebo niečo také? A nemal by si ty robiť zase nejaké tvoje blbosti? Nakoniec som si uvedomila, že mať možnosť niečo zmeniť je celkom fajn. Aspoň nevyzerám v kuse rovnako. Vzrušujúce. A keď mám problémy, porozprávam sa o nich so svojimi blízkymi.
Aké šťastie, že ja žiadne problémy nemám. A kam ideš? Niekde, kde ťa nebudem musieť počúvať. Ahoj, ideš do Krevecburgeru? Nemáš stať? Dúfam, že je to dôležité. Máš chvíľku? Čože si? Áno. Nie je to NPCčko, je to človek. Ako my. Áno, viem. Som uviaznutý v obyčajnej figurke. Kane na mňa úplne zabudol. A vďaka tomu som mohol... no. Možno som prišiel na to, ako odtiaľto utiecť. Odtiaľ to utiecť? No, ako uniknúť z cirkusu a vrátiť sa do skutočného sveta. Áno, ale prosím, buďme diskrétni. Ak nás Kane chytí, pochybujem, že nás nechá zájsť tak ďaleko. Preto sme prišli za tebou. Mysleli sme si, že by si mohol mať kľúč od čínskej izby. Čínskej izby? Áno, musíme sa porozprávať tam, kde nás Kane nepočuje. Mám teóriu, že Kane je v týchto veciach tvrdohlavý a ak povedal, že nevie, čo v tej izbe je, tak to tak aj bude. Hneď sa na to pozriem. Toto sú všetky kľúče, ktoré mám, ale neviem, ktorý je ten. Počkaj. Chcel by si s nami? Toto je naša šanca konečne opustiť toto miesto a vrátiť sa domov. Jasné, prečo nie?
A kde je vlastne Kane? Mohlo by mu prísť divné, že tu sme. Pravdepodobne je vo svojej kancelárii a plánuje dobrodružstva. Prečo vlastne veríme tomuto chlapíkovi? Dokázal vám nejako, že je človek? Som to dlhšie ako ktorýkoľvek z vás. Ja som pomohol vytvoriť toto miesto. Poviem vám viac, keď budeme vo vnútri. Zatiaľ mi verte. Nebudete ľutovať. Robím to zle, ani jeden z nich tam nepasuje. A skúšali ste ich vôbec? No konečne, sloboda! Ale dobre, je otvorené. Poďme, no kým nás nechytí. Idem pre Kingera. Môžeme to urobiť neskôr? Neviem, či sa s ním chcem teraz úplne stretnúť. Obaja sme spravili niečo, na čo nie sme úplne hrdí. Dobre, presvedč ma. Som jeden z pôvodných programátorov digitálneho cirkusu. CNA ma najala ako experta, aby som pomohol vytvoriť a vdýchnuť život tomuto svetu. Kinger so mnou spracoval. Keď ešte... Myslíš, že s ním Kinger vážne spolupracoval? Ups, prepáčte. Je tu šanca. No časom veľkí zamestnanci v CNA začali kovať intrigy. Moji kolegovia boli násilne pripojení k počítačom. Boli uvedení do hibernácie v špeciálnych moduloch a ich mysle boli analyzované. A potom stali sa hrozné veci. Počúvaj ma, panáčik, nikto z nás pre CNA nepracuje. Ako by nás mohli pripojiť k tým modulom len tým, že si nasadíme headset? Premýšľal som nad tým istým, ale potom som si spomenul, že CNA plánuje rozšíriť svoju ponuku. Len si pamätám, že som začal príliš veľa špehovať. A puf, zobudil som sa tu. Toto pravdepodobne robia každému votrelcovi, ktorý vojde do kancelárie. Kane nie je človek. No to sme prišli aj sami. Je to umelá inteligencia, navrhnutá tak, aby stimulovala vaše neuróny. Ale je to väzeň, rovnako ako my. Taký, ktorý sa nemôže dostať von. Mohol by si prejsť k veci. Ako sa z tejto dostaneme, keď sme uzavretí v nejakých moduloch? Áno, samozrejme. Ja som si robil prieskum a zistil som, že hibernačné moduly a virtuálny svet bežia na rovnakom systéme. Takže teoreticky, ak by sme sa dostali k ovládaciemu panelu v Kaneovej kancelárii, mohli by sme ho vypnúť a následne zobudiť všetkých pripojených. No, všetkých okrem Kanea. Ako sa dostaneme do jeho kanclu? Budeme musieť ukradnúť jeho kľúč. Budeme tiež potrebovať administratívne preukazy. Tu prichádzaš na rad ty. Dobre, viete čo sa stane, ak toto všetko urobíme? Kane sa zrazu objaví a povie gratulujem k dokončeniu dobrodružstva s názvom Útek z cirkusu a všetko sa vráti do starých koľají. Sledoval som vás. Všetkých. Každý deň. Výraz šťastia pri každej abstrakcii. Keď by som za vami prišiel skôr, ale nechcel som riskovať našu jedinú šancu na útek tým, že by som sa vám odhalil skôr, ako som si naplánoval cestu von. Nie som Kaneovo stvorenie. Trpel som rovnako ako vy všetci. Viem, že to všetko znie šialene, ale ak ma budete počúvať, budete opäť voľní. Nakreslím si aj tvár, aby ste ma spoznali medzi ostatnými obyčajnými figurkami. Ako ťa máme volať? Máš meno? Áno, mám. Volám sa Abel. Vybral si ho sám, alebo... Áno, celkom sa mi páčilo. Ale nevadí. Najprv musíme získať ten kľúč. Aby si získal ten kľúč, budeš musieť Kanea izolovať. Skús ho nalákať na pohodlné miesto, kde sa ti bude môcť dôveriť. Hej Kane, si tu? Hej Jax, v skutočnosti som tam bol, ale teraz som tu. Tak čo sa deje? Chceš ísť na večeru? Čože? Človek chce so mnou stráviť čas pri večeri? Ako by som mohol odmietnúť takú ponuku? A kam by si chcel...
Takže Jax, o čom by si sa chcel porozprávať, priateľu? Ja... Jax, počkaj! Chcem sa ťa opýtať na moje dobrodružstvá. Čo si myslíš, že by sa mohlo páčiť takej zúbl? Alebo takej pomny? Myslíš... Možno by sme si mali najprv niečo objednať. Nič viac nenaštartuje konverzáciu ako digitálne maškrtenie. Potom sa ho musíš opýtať na jeho koníčky. Pravdepodobne bude taký šťastný, že ti na ňom záleží, že zamrzne. A ty mu môžeš vziať kľúč, ktorý má pod jazykom. Počkaj, kde? Aký je tvoj názor na paradajky? Všetci si myslia, že je to zelenina, ale v skutočnosti je to ovocie. Haha, jasné, no. Máš nejaké tajné koníčky? Tajné koníčky? Áno, nejaké koníčky, ktoré robíš mimo prácu a chceš sa o nich podeliť. Ja nikdy som si nemyslel, že by sa ma niekto chcel opýtať na... Toto je najkrajší, najúžasnejší moment môjho... Čo to robíš, Jax? Povedal som ti niekedy, že by som chcel byť zjedený? To je dosť divné želanie. Naozaj mu veríš, akože všetkým jeho príbehom a všetko, čo rozpráva? Ja by som rada vedela, čo si o tom myslí Kinger. Presne, a ja by som to rada vedela. Takže ako vlastne dobre poznáš Kingera? Myslím, že o ňom viem rovnako ako všetci ostatní. Pomohol mi v ťažkých situáciách a ja neviem, je divné, že mu dôverujem najviac zo všetkých. Nie, vôbec to nie je divné. Aj mne raz veľmi pomohol. A mám pocit, že o tomto mieste vie viac, než prezrádza. Áno, je to dlhšie ako ktokoľvek z nás, ale niečo... Je trochu zvláštne, že Abel o ňom vôbec skoro nerozpráva. Už som ti to povedal. Naše cesty sa rozišli. Rád by som s ním znova spolupracoval. A máš pravdu. Jeho znalosti o tomto mieste sú rozsiahle. Ale musím dodržať svoj sľub. A čo sa stane s ľuďmi v pivnici? S Kaufmom a Ribitom? Niečo zlé? To neviem. Ale budeme veriť v to najlepšie, nie? Tak, a je to. Administratívna oblasť. Ako som povedal, celý tento makrosvet ma naozaj fascinuje a tieto fotografie sú všetko, čo o ňom viem. Je to moja posadnutosť. Chcem sa len dozvedieť viac o tomto mieste, aby som ho mohol verne stváriť tu u nás. Škoda, že ma od neho odpojili. Áno, taká veľká škoda. Tak, ako sa cítiš po našom rozhovore? Čo? Že ako sa cítiš po našom rozhovore? Určite si myslíš, že som super týpek so super koníčkami a že sa až tak nelíšim od vás krásnych ľudí. Jasné. Páni moji, som tak rád, že si trochu lepšie rozumieme. Naozaj sa snažím, aby ste boli všetci šťastní a keď ste za to radi, mám chuť vám splniť akékoľvek prianie. Čo si o tom myslíš? Znie to super. No, veľmi som si to s tebou užil, ale mohol by som sa vrátiť do cirkusu. S deckami sme sa rozprávali, čo môže, ale nemusí, byť prekvapenie pre jedného principála, ktorého veľmi obdivujeme. Úžasné! Samozrejme! Ako dlho mu to ešte bude trvať? Už tu stojíme hodiny. Nemohli by sme o tomto povedať Kingerovi? Nepáči sa mi, že o ničom nevie. Musíme predsa urobiť presne to, čo nám Abel hovoril. Ale určite by nezaškodilo ho varovať. Aby sa mohol pripraviť. Ježiš! Ahoj Gengel, ahoj Zubl. Vystrašili ste ma. Počúvaj. Máme nejaké informácie, ktoré by si pravdepodobne mohol vedieť. Je to
No, Vieme, ako sa dostať z cirkusu. Zatiaľ všetko pripravujeme, ale musíme byť diskrétni, aby nás Kane nezastavil. no vlastne áno. Čo? Uniknú z cirkusu? Ako? Nie, to nedáva zmysel. Stretli sme Abela. Hovorí, že bol jedným z programátorov a vie, ako vypnúť hru a oslobodiť nás. S kým? Dobre, k tomu sa ešte vrátime. Len buď pripravený. Toto je naposledy, čo pre vás niečo robím. A kde je Kane? Neboj sa, skladačka. Myslím, že som ho na chvíľu zabavil, takže sa nemusíme báť. Nemáte za čo? Inak povedané, kvôli tebe musíme ešte chvíľu počkať, kým začneme s našou časťou plánu. A už ma tak neoslov. Prečo sa tak ponáhľaš? Niekto ťa tam hore čaká? A teba nie? Áno. Takže, koľko lístkov potrebujeme? 6. Áno, 6. Ste si isté? Dať Kingerovi prístup k panelu by mohlo byť nebezpečné, vzhľadom na jeho duševný stav. Bude tam tma? Predpokladám, že tam bude trochu tma, ale... Tak áno. Chcem, aby sme to mali všetci. Dobre, ako poviete. Tma. To dáva zmysel. Nech sa stane čokoľvek, budem Kingerovi dôverovať. Je celkom múdry, však. Áno, to je. Áno, len keby tú múdrosť používal správne. Čože? Ale nič, poďme nájsť zvyšok. Hej, netaj pred nami, čo sa stalo. Čo sa stalo medzi tebou a Kingerom? Čoskoro sa to dozviete sami. Takže, misia splnená. Vybavené. Myslí si, že to vybavil, ale v skutočnosti si nemôžeme byť istí. Maj vo mne vieru, Zuby. A čuduješ sa, že ti neverím? Ak sa to pokazí kvôli tebe, tak si ma neželaj. Hej, jasné, radšej dôveruj niekomu, koho nepoznáš ani deň. Počkaj chvíľu. Ty ma... Wow, len sa všetci ukľudníme a spolupracujeme. Pomni ma pre nás všetkých administratívne karty. Sme v tom spoločne. Prečo tak vyzerajú? Pomni, počkaj! Povedala, čo som to chcel? Dúfajme, že to, čo Jax urobil, nám zaistilo trochu času. Neviem, ako rýchlo si Kane uvedomí, že nemá lístky. Nestrácajme čas. Poďme do Kaneovej kancelárie. Kane z nejakého dôvodu nikdy neoprel zrážky s objektami. Dobre, presne ako sme sa dohodli. Ty prvý. Ja? Prečo ja? Jax, všetko bude v poriadku. Tak fajn. Zgúľaj ma. Jú, ako basketbal. Nech ide Kinger predo mňa. No, to dáva zmysel. Pomni, si dáma. Nemôžeš ma pustiť pred seba len kvôli tomu, že máš prednosť práva na križovatke bez semaforov. Len mi ver, chceš ísť niekde, kde je tma? To sa vsaď, že chcem. No,
ako sa tam dostaneš ty? Nedostanem, ale verím, že sa rozhodnete správne. Keď unikneme, kúpim ti pivo. Rozhodnite sa správne. No, začala som sa báť, že sa tam niečo stalo. Myslím, že je na čase použiť túto vec, čo? Abel povedal, že chodba k panelu bude niekde za policou. Hej, je všetko v poriadku? Je mi fajn. Asi to je všetko. Unikáme z cirkusu. Budeme stále priatelia? Niekde tam? A prečo nie? Je to divné. Poznám ťa len v tejto podobe. Nepoznám tvoje skutočné ja. Vždy to bolo skutočné. Všetky emócie, všetky činy, všetko, čím sme. Už je to v nás. Budeme spolu, nech sme kdekoľvek. Ďakujem, že si tu vždycky bola pre mňa. Kinger, nechceš to vybrať ty? To už sú voľby? Si istá, že je tu dosť tma? Hej, ale počkajte. Všetci chceme odísť, nie? Prečo mu dávate na výber? A čo ak tu je niečo, čo nevieme? Možno by sme mali sa trochu zamyslieť. Milujem tlačítka. Ktoré mám stlačiť? Neviem. Prehľadla som niečo, alebo čo? Všetci chceme odísť však? Pomny? Áno, chceme, ale čo ak je to len trik alebo podraz? Na čo by bol Kaneovi v kancelárii falošný panel? Neklikneme kamkoľvek, Kane o tom bude vedieť. Len klikni. Počkaj chvíľu. Poďme si na chvíľu zhromaždiť fakty a možno by sme mohli len hlasovať. Alebo niečo také. Čo si to urobil? Ja... Gratulujem, vy malé zavárané punčochy. Vybrali ste si dobrý koniec, v ktorom si uvedomíte, že ma uprednostňujete pred celým tým makrosvetom, alebo ako sa to volá,
Vedel som, že urobíte správne rozhodnutie. Takže toto celé bolo len... Dobrodružstvo! Áno! A také, ktoré som plánoval už veľmi dlho. Výborná práca, Abel. Hej. Hahaha, aká práca, taký plat. Keď už hovoríme o plate, môžeš mi ho zvýšiť? Ohohoho, si príliš múdry, takže ahoj. To bolo vymyslené. CNA a kapsulia Východ. Všetko výplody mojej úžasnej kreativity. Ja som mal pravdu. Ja som mal celý čas pravdu? A čo by sa stalo, keby sme si vybrali inak? Na to som nemyslel, pretože som vedel, že by sa to nestalo. Tak som to nahol na bublíke. Poslalo by vás to do Krevecburgu. Poslalo by vás to do Krevecburgu. Ty hnusný klamár! Ty podliak! Ty si sa mi... Dostal si sa mi do hlavy! Ty o všetkom iba klameš, že hej? Ja. Čo? O tom, že s nami nemôžeš manipulovať! Tá hlúpa omáčka! Moje vegánstvo, Boh vie čo ešte! Naše mená. Nie, počkajte chvíľu. Hej. Možno mám dočasné manipulačné schopnosti, aby boli dobrodružstvá pohlcujúcejšie. Ale to je všetko. Keby som urobil ešte niečo viac, verte mi, neskončilo by to dobre. Scratch. Prvá abstrakcia. Hej. Nič také som nepovedal. No tak, viete, že vás chcem zabaviť. Koniec testu. Ako odmenu si môžete vziať košík plný čistoty. Čuchajte si to. Dobrú noc. Čuchajte. Dovidenia. Na slovenskom znení spolupracovali Milan Hronec ako Kane, Hanka Hromcová ako Pomny, Maťka Markutová ako Ragata a Slnko, Katka Hromcová ako Zúbol, Nina Fofová ako Gengo, Alžbeta Mažbutová ako Bublinka a Krevetka, Daniel Chovanec ako Abel, Stanislav Fof ako Žltá ryba, Minko Mažbut ako Fialová ryba a čínsky predavač a Marek Fof ako Jax a Kinger. Pre slovenskú YouTube scénu nadabovala dabingová skupina Lasy Dubbing Studio v roku 2026.